Prvá kniha kráľov, kapitola 19. Je tu jeden príbeh jedného Božieho muža, ktorý sa volal Eliáš. A tento muž sa ocitol jeden deň, jeden čas sám, bol prenasledovaný tak, že mu išlo o život a on sám si prial smrť a zomrieť. Prvá kráľov, kapitola 19. Ja budem čítať od veršu 1. Chcem ťa poprosiť, aby si veľmi pozorne počúval Božie slovo, aby si spolu so mnou dal priestor, aby Boh mohol hovoriť ku tebe a zjaviť tebe aj mne svoje srdce. Bože slovo hovorí, že Achab oznámil Izabel, ja ju nazývam Izabel, všetko, čo vykonal Eliáš, aj to, ako pozabíjal mečom všetkých prorokov. Izabel poslal Eliášovi odkaz, nech ma bohovia, čo najprísnejšie potrestcu, ak zajtra o tomto čase nenaložím s tvojim životom, ako si ty naložil s hociktorým z nich. Keďže šlo Eliášovi o život, zo strachu vstal a odišiel do judskej Beršeby, kde zanechal svojho sluhu. Sám sa vydal na jednodňovú cestu púšťou a keď prišiel, sadol si pod kručinou a žiadal si smrť. Čo sa vlastne deje? Trošku skôr Eliáš vykonal jeden súd. Na jednom vrchu, kde národ odišiel od Boha, vytvoril si alebo slúžil Bohu, ktorého v tej dobe nazývali Bál. A ten Bál bol Bohom prosperity, plodnosti a všetkého toho, čo v podstate človek aj dnes vo svete čaká. Prosperita, plodnosť, hojnosť a tak ďalej. A v tej dobe tohto Boha nazývali Bál a izraelský Boží národ slúžil tomuto Bohu a obetoval mu na výšinách. A tak jeden deň, keď poznáte tento príbeh, Eliáš v podstate spravil jednu vec, aby ukázal ľuďom, že nie Bál je Bohom, Bál je démon, ale Hospodin je Bohom, ktorý dáva dážď, aj úrodu, aj plodnosť. Že to není Bál, ale je to Hospodin. A tak sa stalo, že na jeho príkaz 3 roky nepršalo a prišiel taký hlad v krajine, že ľudia trpeli. A kráľ Achab dal hľadať Eliáša po celej zemi a nemohol nájsť. Boh sa o Eliáša staral. Najprv ho Boh poslal, aby bol pri rieke Kerit, z ktorej pil, a krkavce, nejaké vtáky podobné vranám, mu prinášali jedlo, a keď potok vyschol, tak Boh poslal tohto proroka, aby išiel ku jednej vdove, do Sarepty, ktorá mala malého syna, a vlastne tak Boh vykonal, že z krčahu sa neminula múka ani olej. A takto tam mohli prežiť tej biede a v tom trápení. Chcem vyzvinúť hneď na začiatok, že Boh je starostlivý Boh. A Boh je dobrý ku tým, ktorí hľadajú jeho tvár, ale aj ku nám všetkým. Lebo skôr, než sme my spoznali Boha, alebo sme ho milovali, on miloval nás prvá. To znamená, že Boh nás miloval tedy, keď sme si to nezasluhovali, keď sme boli hriešní a vzdialení. Čo týmto chcem ti povedať? Že není nič tak v tvojom živote, ani v mojom, čo by bránilo Bohu prísť do tvojho života tak, že by ťa Boh odmietol. Boh nenávidí hriech, ale miluje hriešného človeka. Čiže neviem, jak vzdialený by si bol od Boha. Neviem, jak hriešný ty a ja by sme boli. Neviem, aké viny by boli na tvojom, na mojom živote. Ale ak sa priblížiš ku nemu, ak budeš volať na neho, Boh ťa neodvrhne. Boh je starostlivý Boh. A nič není lepšie, než sa na neho spoľahnuť. A tak Eliáš sa potom zjavil, Boh ho poslal a na vrchu vlastne povolal týchto Bálových prorokov a tam prišiel aj on a tam vytvoril, alebo spravil taký jeden súd. Povedal, postavte vy oltár svojmu Bohu Bálovi, položte naň, hej, tela, ale oheň nezapálte.
Na druhej strane spravím ja oltár a ja tiež nezapálim oheň. A ten Boh, ktorý odpovie ohňom, ten je naozaj Bohom. A tak tí Baaloví proroci, bolo ich mnoho, tak oni vzývali Baala, ale Baal neodpovedal. Tak Eliáš sa začal smiať. Hovorí, azda išiel na toaletu, preto neodpovedá. Ale keď prišiel, alebo zaspal a tak ďalej, ale keď prišiel čas nejakej obety, ktorú oni vlastne poznali ten čas, tak tedy sa začali trhať a viac kričať. Hej, domienke, že keď viac budú kričať, tak tedy ten Baal odpovie. Ale Baal neodpovedal. Ale keď mal prísť na scénu Eliáš, on dal vykopať vôkol oltára takú jamu a poprosil, aby niekoľkokrát s vedrami tam priniesli vodu a poliali po celej obete, čiže horšie bolo podpaliť teraz tú obeť. A keď Eliáš sa pomodlil k Pánovi, z neba prišiel taký oheň, že strávil celú obeť, celý oltár, ešte aj hlinu, ktorá vlastne bola pod tým oltárom. A tak národ poznal, že nie Baal je Bohom, ale Hospodin je Bohom. Prečo hovorím tento príbeh? Lebo verím, že žijeme v podobnej dobe. Keby nás len Boh dnes takto preskúšal, bratia a sestry, chcem povedať, že mnohí z nás a pre mnohých z nás mnohokrát Bohom není skutočný Boh. Ale máme nejakého vymysleného Boha tu v mysli, ale v srdci. A takto nejako žijeme a žijeme v predstave, že slúžime pravému Bohu a mnohokrát aj naše motívy sú falošné a zlé. Jednoducho možno toho Boha sme nazvali, že Bože, ty sa voláš teraz Ježiš, ty si zomrel na kríži, ale motív a princíp je ten istý. Mať z neho prosperitu, mať z neho uzdravenie. Bože, daj mi, Bože, požehnaj ma, Bože, prosím, potrebujem toto, potrebujem tamto a vytvorili sme si mnohokrát z Pána Ježiša Krista, z Boha Otca a z Ducha Svätého takú modlu, Baal. Ja som včera slúžil v Trakanoch, v Kráľovskom Chlmci a som zdieľal práve presne toto. Viete, modliť sa k Pánovi, Bože, som tu. Bože, chcem žiť pre teba, chcem ti slúžiť, chcem ťa poznať, je jedna vec. Ale skutočne ho poznať, milovať a vykročiť za ním, je tá druhá vec. Ak máme slúžiť živému Bohu, tak živý Boh je ten, ktorý je opísaný presne tu. A mnohokrát hľadáme, ktorá cirkev je správna, ktorá je dobrá. Aspoň tak sme hľadali, ak Rómovia, a dnes tak hľadajú. Ale tu je biblický Boh. A hľadáme obraz, ako má vyzerať pravá cirkev Božia, tak otvorme si Skutky apoštolov a pozrime sa na to, ako žili oni. Zdieľam jedno, nikdy nechcem žiť lacné kresťanstvo s Jarmilou. Žijeme s Pánom 11 rokov a nikdy som nechcel žiť jedno lacné kresťanstvo. Nikdy. Nemôže sa modliť, Bože, tu je môj život, budem ti slúžiť a v zbore treba upratovať a tu nie si. To je zlá modlitba, to nie je pravda. Jedno sa modlíš a druhé robíš. Bože, tu je môj život, kde ma poskleš, tam pôjdem. Aj keby prišla smrť, tu som. Modli sa vážne, úprimne zo svojho srdca. Si tu naozaj pre Božie kráľovstvo. Je viac Boh a to Bože pre teba než to tvoje a ty sám. Obraz prvotnej cirkvi boli spolu. Boli jedno. Dennodenne. Zotrvávali na modlitbách. Spolu jedli. Nebola medzi nimi lstivosť. Bol to iný Boh. Bol to pravý Boh, ktorého uctievali oni. Nebol to nejaký vymyslený Boh.
Ananiáš a Zafíra prišli na to miesto a klamali, spadli a zomreli na mieste. Žijeme my také kresťanstvo dnes? Neúctievame náhodou toho Bála, ktorého meno sme zmenili na Ježiš, ale motív je ten istý. Viete, keď izraelský národ vyšiel von z Egypta, Áron nepovedal, že ideme a vytvorme. Národ nechcel, chcel nejaký obraz. Áron vytvoril to, čo mal v srdci, zlaté tela, ale nepovedali, toto je iný Boh. Oni povedali, toto je ten Boh, ktorý nás vyviedol z egyptskej zeme. To je Boh, ktorý keď dával 10 rany, ktoré ubližovali Egyptu, nám neubližovali. Oni vlastne povedali, toto je ten Boh. A predsa to nebol ten Boh. Predsa to bola modla. Pravý Boh bol hore, na vrchu, a s ním bol Mojžiš. Ale tam dole bola modla. Oni si mysleli, to je ten Boh, toho Boha ideme chváliť. Nie, chválili Boha podľa svojich predstav. Nikdy si nevytvor Boha podľa svojich predstav, ale viete, koľkí kresťania dnes presne takto žijú. Vytvorili si takého Boha vo svojich predstavách a presne tak žijú, že to nie je biblický Boh. Kradnú, kedy chcú, klamú, kedy chcú, hrešia, kedy chcú, škaredo rozprávajú, kedy chcú. Toto nie je biblický Boh. Tento biblický Boh nehovorí, aby sme takto žili. Nie. Nie. Ja sa nemôžem modliť jedno a iné žiť. Ale nech sa modlíme úprimne. Ak tak nežijem, tak nepovedz Bohu, Bože, som tu, budem ti slúžiť. Povedz, Bože, som tu, ale nie som pripravený ti slúžiť. Ale potom musíš povedať, či chceš, alebo nechceš. A keď povieš, Pane, ja nechcem ti slúžiť, tak to bude mať koniec. A keď povieš, Pane, ja ti chcem slúžiť, tak to musí mať kroky. To musí mať kroky. Možno nie jeden veľký a potom bum. Možno taký maličký. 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 Ale nedá sa, aby naše kresťanstvo, ak slúžime pravému Bohu a poznáme pravého Boha, bolo hore, dole, hore a dole. Stala sa jedna vec. Tento Eliáš teraz uteká. Uteká od Jezabel, pretože dal pochytať vtedy tých Bálových kňazov a pozabíjať ich. Nádherná vec. Všimni si teraz. Eliáš poznal Boha. A Boh sa priznával k Eliášovi. On to mohol vidieť. Neviem, jak dlho, možno pár dní, pár týždňov, keď videl, ako Boh odpovedal. Mal istotu a jasnosť vo svojom živote, že Boh, Hospodin, je Bohom. Ale teraz uteká. A má strach. Od jednej ženy uteká. Ženy kráľa, ktorá sa volala Jezabel. Jezebel, píše ekumenický preklad. A Božie slovo hovorí vo verši 4, že sám sa vydal na jednodňovú cestu púšťou. A keď prišiel, sadol si pod kručinou, čiže pod nejakým stromom, a žiadal si smrť. Ocitol sa v takom stave, aj keď videl Božiu ruku, aj keď vedel, že Boh je s ním, že už nechcel viac žiť na tomto svete. Nechcel viac žiť v nejakej nespravodlivosti uprostred národa, ktorý nepozná Boha. Nechcel tam viac žiť, pretože bol iného ducha. Predsa Ježiš taký není. Predsa ani Boh, uvidíte, jak končí tento príbeh, nejak takto tiež neodpovedá, nedovolí Eliášovi, tak to bolo. Ježiš nehovorí, aby sme sa vybrali von uprostred ľudí a skryli sa do nejakého kláštora, ale posiela nás. Posiela nás tam, kde je smrť, tam, kde je hriech, medzi hriešnikmi. Ježiš tam prichádzal, lebo Ježiš miluje človeka a sám povedal, že neprišiel odsúdiť svet, ale spasiť ho. A ja verím, že ten istý Ježiš je dnes uprostred nás, aj keď tvrdo rozprávam, to neznamená, že idem nás všetkých odsúdiť, ale spasiť znamená zachrániť. Od čoho?
od klamu. Lebo Božie slovo je pravda a je svetlom tvojmu a môjmu chodníku. Môžeš na to povedať amen? Amen. Amen, tak je. A chceme vedieť, ako žiť a jak ísť ďalej, tak iba v ňom nájdeme svetlo. A iba s ním. A iba s ním. A možno presne tak sa cítiš dnes, jak Eliáš. Nechceš viac žiť. Nechceš byť uprostred ľudí, uprostred ktorých si. A žiadaš si smrť. Hovoríš, keď by som zomrel, môj život nemá zmysel. Nič dobre som na tomto svete nevidel, zle som sa narodil a tak ďalej. Žiadal si od vás už niekto smrť na tomto mieste? Ja tu poznám pár ľudí, ktorí si už niekoľkokrát chceli zobrať život. Raz, dva, tri. Chcem ti povedať, že tvoj život je vzácný. Boh je ten, ktorý dáva nový život. A nikdy človeka nevedie k tomu, aby zomrel, aby si vzal život. Satan je ten, ktorý klame a chce zničiť tvoj život. Boh má dobré veci pre teba. Aj keď niekedy situácia je ťažká, zlá, Boh má dobré veci pre teba. Aj keď niekedy sa trápiš, trpíš, dôveruj Pánovi. Nauč sa spolu so mnou dôverovať Pánovi. Veriť mu. A chcem ti povedať, že dôležité je, s kým sa porovnávaš. Ale stále na svete sú ľudia, ktorí žijú horšie a majú horšiu situáciu v svojom živote, než ktorú máš ty. Ak sa zameriaš iba na to, čo nemáš, tak budeš záporný. Ale zameraj sa na to, čo máš a buď vďačný spolu so mnou. Spolu so mnou. Koľký ľudia by chceli výjsť von z Ukrajiny so svojou rodinou, jak by ste vyšli? Mnohí ľudia hľadajú peniaze, jak zaplatiť, aby vyšli a vy ste von s vašimi deťmi a s rodinami. Možno tam ostal kus vášho života, domy a tak ďalej, ale dôležitejší je život, ktorý máš. A Pán má dobré veci pre vás. Možno to nebudú risky, možno to budú iba zemiaky. Ale my, kresťania, sme tak nastavení, aspoň tak by sme mali, že tou najväčšou hodnotou v našom živote, ak mám Pána, mám všetko. A som vďačný aj za vodu, aj za chlieb, ktorý mám. Amen? Zuzka, môže zvinúť svoju ruku? Táto žena 3 roky žila vonku. Bola týraná v 3 manželstvách. Bola vyhodená zo 7. poschodia. Vracala sa domov, aby videla vlastné deti a manžel ju zmlátil tak, že vlasy jej ťahal po zemi, ju ťahal 2-krát a nemôže ich vidieť. Celý svet a dedina tam okolo nej sa postavili proti nej, pretože manžel to otočil na ňu, že ona týra jeho. Vďaka vám, Jožko, a vašej rodine, že ste ju prijali u seba. A vďaka Bohu, že dobrí ľudia sa našli a mohli sme jej kúpiť unimobunku a dnes žije tam. Ja viem, že je šťastná. Bol som tam, videl som. Ale keď porovnám svoj život s jej životom, Kirvej, keď porovnáš tvoj život s jej životom, potrebujem byť vďačný Pánovi. Je tak? Ale aj tento muž trpí. Už niekoľko rokov nedostáva peniaze. Pretože prišli Ukrajinci a prepísali auta, už pár rokov nedostávajú ani korunu a žijú iba z toho, čo si vedia zarobiť. Čiže keď príde čas, ja ho vidím, tak plače, viete, on niekedy aj posranduje, aj niekedy mi volá 10-krát, ja ho vypnem, ale keď začne plakať, pretože nejedli celý deň, tak to je niečo iné. Eliáš sa našiel v takom stave, že chcel zomrieť. Už nechcel žiť. A toto isté chcel raz spraviť on, alebo 2-krát, alebo 3-krát. Chcel zobrať svoju ženu, ísť dakde na pole, vypiť niečo a zomrieť. Lebo nechcel tak žiť. Hladovať, hladovať a trpieť. A keby som teraz chodil jeden k druhému, tak kde by som sa zastavil?
sám. Manželka mu zomrela, mala rakovinu, nechce sa mu žiť. Nevie bez nej žiť. Marianka, mladý manžel jej zomrel. Koľko, rok, dva? Ona nevie prísť ku sebe. Aj dnes ešte stále nechce žiť. Nechce tu byť, neraduje sa z ničoho. Aj keď má mladé dievčatá, nechce sa jej žiť. Stav, keď sa ocitne, že Bože, prečo ja, prečo mne? Nevládzem. Nechcem žiť. Ale pred niekoľkými dňami videl Boha, že Boh je. A teraz uteka, má strach a nechce žiť. Boží muž. To nebol hriešný človek. To bol Boží muž. A hovorí, dosť už, Hospodine, vezmi si môj život, lebo nie som lepší, než moji otcovia. A potom si ľahol a zaspal pod tým stromom, pod tou kručinou. Nevládal. Chcel byť sám. A chcel spať. Chcel si odpočinúť. Tak vyčerpaný vo svojom tele, možno zbytý, možno chudoba, možno trápenie, možno opustenie, možno sa cíti sám, možno tak zranený. Si ľahol a zaspal, ale zrazu sa ho dotkol anjel a povedal mu, vstaň a jedz. Pobzeral sa a tu pri hlave mal posuch marikli, upečený na žeravých uhlíkoch a krčach vody. Zajedol si, napil sa a zase si ľahol. Tak vyčerpaný človek. Tak vyčerpaný muž. Na to sa ho anjel Hospodina druhý raz dotkol a povedal, vstaň a jedz, čaká ťa dlhá cesta. Vstal teda a najedol sa i napil, a počuj toto, a posilnený tým pokrmom putoval 40 dní a 40 noci až na Boží vrch Horeb. A toto je centrálny verš, ktorý dnes chcem, aby si si zapamätal, ty a ja. Posilnený týmto pokrmom, to nebol pokrm z tohto sveta. To bol pokrm, ktorý priniesol anjel z neba. A keď Eliáš zjedol, možno na dvakrát, možno bol to ten istý pokrm, len nevládal ho zjesť naraz, keď ho zjedol, putoval 40 dní, jeden mesiac a 10 dní, na vrch Horeb, alebo Choreb, ináč sa mu hovorí. To nebol pozemský pokrm, to bolo niečo, čo anjel, verím, priniesol z neba. A Eliáš posilnený týmto pokrmom, vládol ísť tam, kde ho srdce ťahalo, ale nevládal tam prísť. Vo svojej sile, ktorú mal. Musel prísť anjel z neba a dať mu nejaký nebeský pokrm, aby vládal tam prísť. Nie. A toto je stav mnohokrát nás, kresťanov. My vieme, čo chceme, my vieme, čo chce náš Boh, ale viackrát to nedokážeme žiť, lebo bolesť, trápenie, chudoba, zranenie, zlé detstvo a tak ďalej. Ale vieme, čo chceme. Chceme Boha. Chceme Božiu prítomnosť. A niekedy ťažko tam prichádzame. Eliášovi táto cesta trvala 40 dní, 40 nocí. Chcem povedať, že Boh mal moc prehovoriť práve teraz tu, na tomto mieste s ním. Ale nespravil to tak. To posolstvo, ktoré potreboval Eliáš počuť od Boha, mohol práve teraz Boh cez tohto anjela dať tu. Tento čas. Ale nespravil tak. Eliáša to niečo muselo stáť. 40 dní, 40 noci ísť, putovať, deň a noc. Kým sa dostal do Božej prítomnosti, on vedel, kde hľadať Boha a vedel, kde prísť. A stalo sa? Stal teda, najedol sa i napil a posilnený tým pokrmom putoval 40 dní a 40 noci až na Boží vrch Horeb.
tam vošiel do jaskyne, kde prenocoval, tu ho oslovil Hospodin. Čo tu robíš, Eliáš? Počúvaj dobre. Tá istá, možno otázka dnes na teba. Čo tu robíš? Čo tu robíš? Čo tu robíš? Prečo si tu dnes? Kajjas. Kajjas. Svadekeres. Čo tu robíš? Prečo si tu? Kto má odpoveď? Kto má odpoveď? Ja ju nemám za teba. Ja ju nemám ani za ňu. Za moju manželku. Vzácnu manželku. Tá odpoveď je v jej srdci. Moja odpoveď je v mojom srdci. Marek, prečo si tu? Feri, prečo si tu? Slavo, prečo si tu? Prišiel si vidieť, jak spievame? Sme hluční. Ani poriadne hrať neviem. Už sme nehrali niekoľko mesiacov, tak, jak teraz hrajem. Prečo si tu? Čo tu robíš? A Eliáš odpovedá. Príliš som horlil za Hospodina. Boha zástupov. Pane, iným slovom, veľmi túžim po tebe. Bože, ja veľmi túžim po tebe. Brato a sestra, ak toto je tvoj motív, prečo tu si? Prečo berieš túto knihu a čítáš? Prečo sa zavrieš, zatvoríš do tvojej komórky? Ak toto je tvoj motív, to je to správne dobrý motív. Motív tých kňazov, ktorí uctievali Bála, bol iný. Prosperovať z neho, mať hojnosť, mať dážď, aby mali úrodu, mať plodnosť. Ale mať Pána, aj keď všetko ostatné nemáme možno. Možno nemáš hojnosť. Možno nemáš ani plodnosť. Prečo si tu? Hospodin, príliš horlím za tebou. A všimnite si, čo hovorí teraz. Hovorí, Izraeliti opustili tvoju zmluvu, zrúcali tvoje oltáre a tvojich prorokov pozabíjali mečom, takže som zostal iba sám. Snažia sa však i mňa pripraviť o život. Ešte raz. Izraeliti opustili tvoju zmluvu. Pane, som tu, hľadám teba, lebo národu proste, ktorého žijem, už nežije tak, jak chceš ty. Oni nechcú tvoju zmluvu, oni nechcú žiť tvoje slovo. Bože, toto je ľud tvrdošíny. A to hovorí, Pane, zrúcali tvoje oltáre. Bože, tento ľud, iným slovom, ťa nemá rád. On nechce obetovať tebe. On nechce žiť tebe. On neprináša život tebe. Bože, ty mu nestačí, si lacný pre tento ľud. Oni možno ústami vyznávajú, že ťa milujú, ale skutočne nechcú ti staviať obete. To sú iba slova. Nemajú ťa rád. Radi. Zmluvu nedodržiavajú, obetovať nechcú. Opustili ťa, Bože. Opustili ťa. Odišli od teba, vzdialili sa. A tvojich prorokov, ľudí ešte, ktorých vidia, že sú zapálení za tebou, pozabíjali ich mečom. Hovorí, ostal som sám, Bože. Ostal som sám. Ale aj mňa snažia sa zabiť. Teraz nechcem povedať, že ja som Eliáš a vy sa snažíte mňa zabiť. Nie. Nie. Heď ako dostáva odpoveď, vidí a postav sa na vrchu pred Hospodinom. Nechcem čítať ďalej, ale chcem povedať jednu vec, doma si to dočítame. Tam Boh prichádza a sa s ním stretáva. A najprv prichádza jak vietor, neviem, či to bolo prvé alebo druhé, ako oheň, hej,
vieme, že Boh aj takým spôsobom prichádza. Na deň letísk prišiel ako silný vietor. Na nás Romov hovoria, že my sme hluční. Buďme. Ale ak to je z ducha, znútra. Ak to je iba telo, to je to márne. Boh tam není. Keď izraelský národ bol volaný na vrchu Sinaj, kde sa Boh chcel stretnúť s národom, už od rána blízkalo. Hej? Vlastne celý vrch sa triasol a Boh hovoril s hromovým hlasom. Aj tak Boh prichádza. Aj kričať môžeš, aj volať, ak to je z tvojho vnútra, ak v tom je Boh. Ak to nerobíš len preto, aby ťa videl brat a sestra, jak sa silno modlíš. Ale Boh niekedy není ani tu, ani tu. Boh niekedy není tam, kde hlasno spievajú, kričia a volajú. Môže tam byť. Boh niekedy je v takom tichom vánku. A Eliáš rozoznal Božiu prítomnosť. Vyšiel. A viete, čo sa stáva? Boh mu dáva inštrukcie. Choď a pomáž toho kráľa, miesto seba, ustanov Elizea a tak ďalej. Kde dostal Eliáš inštrukcie? Dole? Alebo tam hore? Viete, možno sa budem opakovať. Mnohokrát hovoríme, už Boh ku mne nerozpráva. Už tak nevnímam Boha, jak som vnímal. Necítim tak, jak som cítil. Prečo? Lebo možno nevládzeme. Lebo možno svet ťa už ubil a položil dole. Smrť tvojho blízkeho, útek z Ukrajiny, neistota, trápenie, chudoba, choroba. Ale Boh má pokrm. Boh má. A Boh má aj tento deň. Tento večer. Boh má tento večer. A viete, čo má Boh? Svojho Ducha Svätého. Ten Duch Svätý, ktorý dá tebe a mne moc postaviť sa a ísť ďalej dopredu. Ísť a stretnúť sa s ním. A keď sa stretneš s ním, nemôžeš ostať taký istý. Ani ty, ani ja. Slabý ostáva silný v jeho prítomnosti. A keď nevieš, či napravo, naľavo, on ti ukáže, jak ďalej. On ti ukáže, aj mne je smer cesty. V jeho prítomnosti. Ale niekedy to trvá 40 dní, 40 noci putovania, zaplatenia. Ale tu potrebuješ vedieť, čo chceš. Eliáš to povedal na plné ústa. Príliš som horlil za Hospodina. A ak toto chceš, ak toto je v tvojom srdci, stane sa. Mohol tu vysypať na Boha, Pane, bijú ma, chcú ma zabiť. Ja verím, že Pán mu povedal, utichni, nič sa nedeje, ty vidíš tak veci. Neboj sa, ja ešte som si nechal ľudí. Ty sa musíš zase vrátiť tam dole, kde ťa chcú zabiť. Ešte nemôžeš ostať tu hore, zase musíš ísť dole. Či vyjednával Eliáš? Prišiel a naplnil to, čo chcel Pán od neho. A takýto Boží muž je dnes príkladom už niekoľko tisíc rokov pre teba a pre mňa. Ja sa modlím, aby ty a ja sme boli takýmito mužmi a ženami, o ktorých je taký záznam, že tento muž a táto žena, to bola Božia žena a to bol Boží muž. Amen. Môžeme sa postaviť tak spolu, prosím vás. Tak mi chyba, Giger není tu. Halelúja, Pane. Viete, ja budem spievať chvály s bratom. Ja chcem naozaj úprimne zo srdca poprosiť teba, ak si sa ocitol tak, že si sám a na duchu už možno si tak dole, že už nevládzeš ísť, nevidíš Boha, nevieš počuť, možno ťa trápi choroba, máš strach, trápia ťa myšlienky, alebo doma nemáš poriadok, možno je to niečo, čo je tak hrozné, že už sa ti ani nechce žiť,
alebo práve teraz sú na tomto mieste, si tu a zomrel ti niekto blízky, už dlhšie nechce žiť. Dlhšie ťa niečo trápi, sklamanie. Chcem ťa poprosiť, potrebuješ sa stretnúť s Pánom, aj ty a ja. Ja chcem poprosiť brata Shane'a, Eddieho aj brata Jožka, budú sa modliť za vás. Chcem poprosiť brata Shane'a, aby to potiahol teraz ďalej. Ale majme čas, v ktorom sa stretneme s Pánom. Prosím. Neodiť cez tieto dvere. Nezdaj to po 10 dňoch. Nezdaj to po 39. Musí prísť 40. deň. Stretne sa s Pánom. Tam hore na vrchu. A ja verím, že Pán je tu. Ja verím, že Boh je tu. Boh je všade tam, kde srdce človeka je otvorené pre Neho. A chcem dať výzvu. Prosím, neži z toho, čo bolo včera. Ako chybu si spravil, jak si žil včera. Sprav dnes takú čiaru a povedz, Pane, od dnes. Od teraz. Amen. Budeme spievať a počas týchto chvál najdi sa s Pánom. Príď dopredu a dovol, nech tento Boží muž spolu s týmto Božím mužom a s týmto sa modlia za teba. Ale ten, ktorý je dôležitý na tomto mieste, je Duch Boží. On je tým pokrmom, ktorý prichádza z neba pre teba, aby ťa posilnil na tomto mieste. Amen. Vy ste nie tu len náhodou. Boh ťa povolal tu, na tento miesto, kde nie ste. On chcel sa stretovať s tebou. Chce, aby si prišiel k nemu. Prijať jeho milosť, jeho spásu. Vy ste tu dnes. Pre jeho slovo. Keď spievajú, budeme sa modliť spolu s vami po jednom. Dnes je čas, aby vy ste vedeli odpovedať, prečo si tu a kam pôjdeš. Teraz je čas, aby si sa rozhodol. Ovavel, opral, papla ingal, ando, Jerusalem. Sim, eternikaj, až u kravdu tu sa tekela. Ješu uva, Ješu uva, Ješu Opral pral prainga ando Jerusalem si me eternikaj me kamal tu vilagoša Thank you.
das sie lebten wär, mehr geschmerzt im Jesus schon. So nem hat engem minden nap, velem van az Úr, és betölti a szívemet. És áldás mond írtem, ez írték. Felemelem kezeimet hozzá, és hálát adok mennyei Atyám. Világosan jött az életembe, megismertem Jézusot. Soha el nem hagysz engem minden nap, velem van az Úr, és betölti a szívemet, és áldásban írtem, halleluja, ez írtem. Tu vas de sírok, lász vagy fén, áldom a nevét, és dicsérem, amíg élek én. Felemelem kezeimet hozzám, és hálát adok mennyei Atyám. Ezért én áldom a nevét, és dicsérem, amíg élek én. Felemelem kezeimet hozzá, és hálát adok mennyei Atyám. Наші пена, тужа не смироїло, сарпал ту лапон Христо, магас тут свинто духо, пера ме Andat Gesù, Giandro nebo sta giungio, Sazorale stut cama, me tut cama, Oh,
me tut kamam sai kangeri me tut kamam kamam me tut kamam dela baro me tut kamam Zordeva tut kama Anda samiro ilo mirode Laven za naši pena Potu žanes miro ilo Sarpal tu labon Kristo Magav tut Svento Duho Per a me anda Gesù Giandro nebos tashun yo Sensorales tut kama Ante e glaso penas Me tut kama Na
man drilla so te davtu, ale so davtu ke miro i lo devla. Anavtu ke pari mos devla, ai mangav chorat tavel tamete. Chorat tavel piamente, sai cangheri penas. Chorat casa stiare la me. Chorat tavel piamente, acanami lo Jesus. Chorat casa stiare la me. Chorat. Chorat tavel piamente, chorto svito rad Jesus pamente, pamare familie Jesus. Chorat tavel piamente, chorat che se sale da me. Nai mandela so te davtu, ale so davtu ke miro ilo deva. Anavtu ke parimos, ai mangav chorat tavel piamente. Tu penenane so tutte delles, nai mantela so te davtu, ale so davtu ke miro ilo devla. Anavtu ke parimos, ai mangav chorat tavel tamende. Koda manusko vas del peske vas tai penel, chorat tavel piamente. Chorat kai sa siane la me. Sako na dukata miro Jesus. Chorat tavel piamente. Chorat kai sa siane la me. E kangeri pedel. Chorat tavel piamente, akana, chorat, kai se siare la me. Chorat, tavel piamente. Chorat, kai se siare la me. Chorat, tavel piamente, chorcio sventurat, chorat, che se sale la me. Chorat, tavel piamente, chorat, che se sale la me. Chorat, tavel piamente, chorat, kai se siare la me. Chorat, tavel piamente, chorat, kai se siare la me. Sventurat, kai chordilo prokerestos, andamenge sastimos, mejanav devla tu sankate. Slava Bohu. Chcem vás poprosiť, bratia a sestry, keby sme mohli spraviť teraz zbierku, a túto zbierku vlastne venujeme pre našich ukrajinských
bratov a sestry, aby dnes večer mohli mať dobrú večeru, bohatú, slavnostnú. Dali sme im vytvoriť také korytá, také drevené korytá vlastne a tam slavnostné jedlo, keby mohli mať. Lebo pravdepodobne už tento týždeň pôjdu preč, aby na nás nezabudli. Dobre? Ja chcem poprosiť brata Šanka, keby sa mohol pomodliť teraz za nás. Hej? Jak my sme tu po lociach a brat Marek, keby mohol prísť dopredu sa pomodliť, aby sme sa spolu my všetci modlili za nich. Dobre? Dobre? Nech sa pomodliť za nás, bratu. A my vás zazumeli vás, Anglamaru. Láčo barudil. Dela mangal mi rodil, kadi kangerika hini kade tudi tuha mi rodil, vožo pastores, vožo marek, vožo leskero čalados, te vožo di bari šukar kangeri, Jezus. Blahoslovilen Deva. Međena voj tu ima blahoslovinjal. Međena voj tu ima Deva sadinjal. Ale mavel Deva andolo duhovno, andolo jajno svetos, tire blagoslovenje pelende. Tiro hrana, tiri zašita, tiro svinto vas mi rodil, tiro svinto rad, Jezus, ta vel pesako neste lendar. Janav de la camisa mensurales que vajamente tiene un tire chas oye cuchede oye cuchede vas a con esta menda paliquera tu que de la vaja de bali privilegio y shaita yo a un lenz andriek y shai bararav tiro baros vintan Janav mi rodeo savore da besar camisa mangao mi rodeo tiro vas pelenda. Cana mi rode, cana vas da mi rola su chulesma. Cana mi rode, oi tiro vasi no pele. Cana mi rode, oi tu ara clame. Amo la mano, ci mi pedis bitute. Cai bite nei gasmoni. Nikda na odleti ro vas palenje u živu. Čanao mi rodel. Oj, ando ilo marosa. Mahangav tu mi rodel. Nikje ti ro vas. Besako niste lene. Tiro nao mi je barar dobrih. Sako je gdela koji nam dopalo. Za nekad ih angeli. Quero tu que dela, mas eu estropado, te alado, seu marido. Mas esse marido família, cadê a igreja, já é barato, tiro, barato, e rodado.